Ak mám byť úprimný, doposiaľ sa mi to ešte asi nestalo, no aj po týždni nažívania s týmto autom ja fakt neviem, či sa mi páči alebo nie. A teraz nemyslím len ten dizajn ako taký, no jednoducho X2 je pre mňa autom v skutku veľkých kontrastov. To, že je to taký kočkopes a relatívne kontroverzný výplod dnešnej doby, s tým ja v zásade nemám problém a viem pochopiť auto takéhoto typu. No na druhú stranu nie je žiadnym tajomstvom, že toto auto v podstate zdieľa techniku s X1 a ide o akýsi športovejší a štýlovejší derivát. No napríklad v porovnaní s X4 a X6 tu nie sme svedkami takej tej kupečkoidnej strechy a zároveň toto auto je o citeľných 79 mm kratšie a zároveň o citeľných 72 mm nižšie ako X1, čo mi potom nejako nedáva veľmi zmysel a vzhľadom k rastúcemu číslu za písmenom X fakt nechápem tej mnichovskej matematike a hre s číslami, keďže medzičasom X1 je už naozaj takým plnohodnotným SUVčkom a zrazu X2 je nejaký malý štýlový crossover. Potom je tu dizajn. Ako celok vyzerá to auto podľa mňa dosť dobre a jednoznačne nezaprie svoj pôvod. No neviem ako vy, ale ja keď sa pozriem z tohto pohľadu na to auto, tak proste ako keby mi tu niečo nehralo. Áno, je to tradičné BMW, opäť také tradičné, prísne svetla, špičková full technológia samozrejme a aj tu sme svedkami takého hranatejšieho toho výrezu tých Angel Eyes. No následne je tu nárazník, ktorý ako keby nejako tie jednotlivé línie navzájom nenadväzovali. Tu sú nejaké hrany, tu je kruh, tento detail ma relatívne dosť extrémne ruší. Ďalej ľadvinky. Sú otočené opačne. Akože ja neviem, či v tomto dizajne má prostý už kabaň, ale ja sa neviem ubraniť dojmu, že toto BMW je proste iné. Celý týždeň sa tak naozaj vo mne bijú názory, nakoľko jeden deň si poviem, že sa mi to auto až tak moc nepáči a to treba podotknúť, že akože toto je skutočne vyšperkovaný a výbavou nafulovaný exemplár. No následne podídem k tomu autu bližšie na druhý deň, uvidím ho v nejakom inom uhle a poviem si, že ty kokos, tá X2 má fakt šmrnc, má gule a je mimoriadne cool. Zadná časť, s tou som úplne OK. Premakané svetlá, vymakaný difuzor a následne akože precíte tieto koncovky výfukov. Za takéto riešenie by sa naozaj v dnešnej dobe nemuselo hanbiť viacero benzínových ortodoxných športiakov, takže áno, zadná časť má taký dosť chuligánsky nádych, za čo palce hore. Inak batožinový priestor 470 litrov, čo je v skutku solidný údaj. Ďalšie emócie sa vo mne bijú v interiéri. Na jednu stranu sa mi tá palubná doska fakt páči. Je vidno, že si dali záležať ako na dizajne, tak i spracovaní, kvalite. A teda vo výsledku tá palubná doska nevyzerá fádne, sterilne ani studeno ako povedzme v nejakom Audi. A na druhú stranu musím povedať, že opäť niektoré prvky sú naozaj tak kvalitne spravené, ako sme boli dlhé roky svedkami iba pri Mercedesoch. Takže super. Na druhú stranu, vždy, keď si sadnem do tohto auta, tak mám tendenciu si predstavovať sedačku, nakoľko ja si tu jednoducho neviem nájsť ideálny posed. Áno, tradičný Bavorák, sedíte v takej kolíske, no koleno mám pocit, že odrapím za chvíľu tento stred, permanentne si do toho búcham nohu, respektíve mám o to opreté koleno. Keď sa dám ďalej, tak sa cítim nejako tak nekomfortne a ďaleko od tej palubnej dosky a následne je tu volant. Keď ho dám do tej ideálnej polohy, tak si nevidím na spodný riadok toho displeja. Keď ho dám nižšie, tak potom mám pocit, že ako keby som ho mal v nejakom lavúri, ako v novom Peugeote. Sedačky, tie vyzerajú naozaj dosť dobre, dajú sa aj dosť dofúkovať tieto bočnice, čiže u mňa super, aj keď sedel som aj v lepších. No, naozaj s tým posedom jednoducho bojujem.
Naopak, slova chvály musím smerovať na tento volant, ktorý stále hovorím, že je jeden z tých najlepších na trhu. Ako vyzerá, parádny hrubý veniec, krásne veľké padielka, plus cením, že je to športový volant a BMW to nehrotí nejakým zrezaným vencom. Super. Rovnako chválim eDrive, vylepšené prostredie, zdvojená funkcionalita ovládania, čiže buď cez ten dotykový a otočný ovládač, alebo dotykmi, takže parádička. Následne budíky. Úplne nové a priznám sa, až na druhý deň som zistil, že nie sú digitálne, ale analogové, nakoľko displej máte iba tu na dole, kde si ho viete takto klasicky prepínať, tradične ako BMW. No a tieto ciachovania, respektíve ručička a čísla sú fyzické, len sú tak pekne podsvietené na bielo, taký diamantový efekt, takže vyzerá to dosť dobre. A vyzdvihnúť musím head-up display, nakoľko máte tu naozaj plnohodnotný a ten, dovolím si tvrdiť, až bezkonkurenčný head-up display, ktorý sa nevysúva na taký ten trápny terčík, ale rovno jasklo, takže to by som v tomto aute napríklad ani nečakal. No a na záver, jedno z najväčších príjemných prekvapení pre mňa je priestrannosť, nakoľko ako vidíte, či už nad hlavou, alebo v tom pozdĺžnom priečnom smere je to tu pre mňa skutočne dosť priestranné, najmä na to, že toto je najmenšie SUV, respektíve crossover a dokonca vôbec to nie je tragické ani vzadu. Akože v porovnaní s X1 aj vďaka totožnému rázvoru, to tu vzadu naozaj nie je oveľa horšie, čo ma príjemne potešilo. Ako vidíte, na moje veľkostné pomery, čo sa týka toho priestoru, relatívne dostatok, najmä na pomery tohto segmentu. Mimochodom, ako ste určite postrehli podľa farebných kreácií a konfigurácie tohto auta, či už vonku alebo dnu, aj tieto víziové farbičky sú dôkazom toho, že X2 je taký ten štýlovejší derivát X1. Akurát celý týždeň sa hádam s priateľkou a nevieme sa zhodnúť na tom, či toto je oranžová alebo červená. Suma sumárum, X2 je iná a i keď si na niektoré detaily musíte nechať uležať myšlienky, BMW vytvorilo doslova cool auto, ktoré vie práve tou inakosťou zaujať. A teraz nemyslím len ten odkaz na slávnu minulosť logom na C-stĺpíku. Okrem toho, ako ste možno postrehli skrz absenciu tradičného joysticka prevodovky, prítomnosťou až 8-stupňového automatu, čiže klasickej páky, X2 nezaprie svoju príbuznosť s modelmi Mini a to je minimálne po jazdeckej stránke veľký kompliment. Ako som naznačil pomocou prevodovky platforma UKL, takže výhradne 3- a 4-valcové agregáty, pochopiteľne umiestnené naprieč. No a ani ten X-Drive nie je úplne ten plnohodnotný X-Drive samozrejme. V každom prípade verzia 25D, teda najsilnejší naftový variant, dvakrát preplňovaný 2 liter, 231 koní. No a je to BMW, takže opäť famózne jazdné vlastnosti. Perfektný podvozok, aj keď na bežné cesty relatívne dosť tuhý. No, opäť výborné riadenie, akože tá presnosť a odozva, to je neuveriteľné. A napokon opäť BMW a ten taký klasický feeling, že ten motor, kedy dáte nejaký kickdown, vtedy ten motor ťaha a to ide ako besné, ty kokos, fakt.
To najpodstatnejšie teda naďalej ostáva plus minus zachované. A to si cením, najmä ak nehovorím o Bauraku s výhradne zadným pohľadom, manuálom a povestnom 6-valci. Nič z toho táto X2 nemá, dokonca pod plynom vie byť pochopiteľne nedotáčava, no BMW sa tej radosti z jazdy drží zubami nechtami, aj keď vie, že tu zrovna nejde o nejaké to okruhové náradie. Čerešničkou na torte verzie 25D je napokon jej spotreba, keďže aj napriek tomu, že si s ňou parádne zajazdíte, neraz v skutku šialeným tempom, na druhej strane s ňou viete jazdiť za 6 litrov.